I gotta hit him with the update. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you at the front gate. They act like they know. Hold up. Guess I gotta hit him with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit him with the one take. Act like they know. Guess I gotta hit him with the update. Okay. Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a je tu ďalší vlog. A teraz akorát vyrážam do Ostravy, kde sa konečne idem ostrihať. Konečne už nebudem vyzerať ako bezdiak. A tak poďte so mnou, ukážem vám celý deň. A zajtra ma ešte čaká zajtra idem pozrieť Baník Spartu. Takže to bude tiež v dnešnom vlogu. Takže máte sa na čo tešiť a vidíme sa neskôr. Takže ľudia, ja sa nachádzam pred salónom, do ktorého sa idem ostrihať, nachádzam sa už v Ostrave a už sa teším na premenu. Konečne zo mňa idú robiť človeka, takže poďme na premenu, takže ja už sa na to veľmi teším a som strašne zvedavý, jak to dopadne a bude to fakt bomba, takže vidíme sa neskôr. Like they know. Guess I gotta hit him with the update. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you at the front gate. They act like they know. Guess I gotta hit him with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit him with the one take. Act like they know. Guess I gotta hit him with the update. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you at the front gate. Act like they know. Guess I gotta hit him with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit him with the one take. Please tell me what's to them boys. I know they ain't talking about me. All up in the nigga DMs for the feature. I know they ain't talking about free. Shorty no lie, no leap. I ain't gonna lose no sleep. You don't have an issue. Čaute ľudia, je tu nový deň a ja sa nachádzam na štadióne. Pomená to veľké derby. Za 4 roky stihnul v baníkovském presu odehrát 100. Ľudia, je to tu extrém, píro, všetko. Vamos! Ľudia, bolo píro, nesmelo sa natáčať, ale ja vám to sem hodím, všetko. Takže nebojte sa, atmosféra výborná a ove Baník. Sparta na gól a aj tak fandia, toto je lojál, toto sa mi páči, toto je lojál. Ja videl som, teraz padol gól a ja som ani nevedel o tom, že to je už 2-0, lebo bolo tu choreo, imovnice a to sa mi páči, že ľudia tu všetci fandia, vôbec neriešia výsledok a sú veľmi lojálni, takže poďme Baník, najlepší fanúška v Českej republike, určite, takže tu sa fandí, aj keď sa prehráva, aj keď sa vyhráva, tu sa nerieši výsledok, takže to sa mi páči.
Rešpekt, veľký rešpekt. Ľudia, máme po zápase, atmosféra bola výborná, najlepší zápas, na akom som kedy bol. A stretol som tu nového kamaráda, dostal som od neho ešte aj darček, pohár, takže rád som ťa spoznal, super atmosféra a budeme naďalej chodiť na Baník a podporovať. Baník jedine. Super deň, super atmosféra, super zážitok a vidíme sa neskôr. Takže ľudia, máme po zápase tuto s najväčším fanúšikom Baníku Ostrava, Filip Sedlák a najväčší fanúšik Bilovca, legenda. Čauko. Ako hodnotíš zápas? Ja som si zápas užil, atmosféra 10 z 10 a Baník sice prehral 3-0, ale fanúšikovia strašne lojálni, fandili až do posledného písknutia a fakt super zápas, najlepší zápas, na akom som kedy bol. A Sedlo, čo tebe sa to ako páčilo? Tak já zápas určitě, nebo atmosféra. Já zápas nebo atmosféru určitě hodnotím skvěle. Atmosféra vždycky je skvělá v Ostravě. Zápas už tak skvělý nebyl, protože my jsme tahali za tenký konec, což jsem očekával, protože Baník prodal celou osu, nebo rozprodal osu týmu, což... Tomáša Rigačova má na adrese. A Šína a Prekopa a tak. Takže teď skládáme, se dá říct, nové mužstvo. Takže teď budeme v každém zápase se hledat. Bude to možná trvat jen 1-2 roky. Ale myslím, že Baník se zase najde a budeme zase na špici bojovat. Presne tak. Sedlo fandil Baníku ešte keď hral druhú ligu. A ešte jediná škoda, čo poviem na záver videa, že som vám chcel natočiť vlastne úplne také detailnejšie zábery vlastne z tribúny, vlastne z kotlu, kde sa pálili dresy, kde boli dymovnice, ale bohužiaľ tam sa to nemôže natáčať, lebo kebyže sa to niekde zverejní, tak polícia by si našla tých pachateľov. To je pravda. A snažil sa vám to dať vlastne aj z iných záberov, možno nejakí iní ľudia natáčali vlastne chóre a tak vám to celé tu dám. Jestli můžu potom něco doporučit. Sedlo, máš slovo. Jestli můžu něco klukům nebo fanouškům něco doporučit, jestli fandíte nějakému klubu, jděte za ním a podporujte ho ze všech sil. Jestli hraje druhou, třetí ligu, prostě podporujte ho ze všech sil. Nebuďte jako, nechci říct ovce, ale prostě jděte za ním. Pokud to milujete, jděte za ním. Presne tak. A týmto sa s vami lúčim. Bol to úžasný deň, úžasný zápas a vidíme sa od ďalšieho videa. Tak majte sa pekne. Mějte se, čauko. Peace. Ahoj.